Jo ľudí, vás tam nového videa, dneska sme hru Scary Teacher 3D, poďme na to. Tak si musíte asi sprchovať. Tak. A ideme. Asi viem, čo máme robiť. Tak poďme na to. Tak a ideme, pokračujeme. To nie je sprcha, to je, neviem. To je ono. Hej. Tu som ja. Jak ona má toľko sprchy, jak si to môže dovoliť? To je len učiteľka. Keby som mohol, tak ok, viem, čo potrebujem. Tu je to. Čo to je? Reklama! Pokračujeme. Pečím ako to je ruka. Ale nevadí. To je všetko. Ja zdrám. Neutečem. Ja utekám a dneska tohoto diela by som chcel tak 3 pranky na učiteľku. A už len počkáme, čo tam pôjde. A keď sa vám táto časť Scary Teacher 3D bude páčiť, tak môžete dať medzi tým like a odber. A ja vidím, učiteľka už tam ide. Už to bude. No už to je tu. Idem sa kúpať. Čo ma postavujú jak chlap more. No jo, plavky. Plavečky má na sebe. A už sa kúpe. Vážne, vyzerá úplne jak chlap, ale s tým krivým nosom. Tak, prvý prank vyšiel. Ideme na druhý. Reklama. Ide si chillovať na kreslo, ne? Na lehátko, pardon. Cvičí si, aby bola asi zdravá. Vyzerá jak chlap. Tak a pokračujem. Zase. Hop. No je vonku, to nie je dobre teraz, keď je ona vonku. Cvičí si. Teraz cvičí. Je tu pilka. Je tu pilka, super. Choď nuter, choď tam bariť. Dojde tento. Tam je. Vidíte ju? Jak zašla. Mršť. Poď. Ktoré je toto? Áno, keď tu má asi. A zdrhám. Už som dobre odpilil. Už si ide na lehátko. Tak. No a tu si len počkáme už. No choď si lahnúť. Tam máš aj čajíček, alebo čo tam máš.
Prečo je taká pomalá? Poď. No tak. Jaj. V pohode? Asi v pohode. Jaj. Teraz mi schodí kamión. Reklama. Milka. Voda. Čo tu budem robiť s vodou? Asi viem. Asi ten krp, čo tam má, alebo čo neviem. Áno. Dáme tam benzín. Áno, benzín. Poďme na to. Keď dobrý myslím, benzín, neviem, ale poďme na to. Keď chcete part 2, napíšte do komentáru. Part 2. Benzín je tu. Vede bol. Poď. Má tu vodu. Takže ideme na to. Na benzín. Áno. Zdrhám. A ideme ju sledovať. Teraz sa sledovať nebudem, ale nevadí, už tam ide. No poď mať, juj. Troška si tam dala benzín asi. A ideme. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zvonček a do komentárov napíš Scary Teacher. A to všetko. Čau.